Posledné tohtoročné správy z raja sú tu. Skôr než Vianoce zavítajú aj ku vám, pozrite si ešte prehľad aktualít. Vitajte. Dnes uvidíte, akým prefíkaným spôsobom sa zlodeji snažia spríjemniť si Vianoce, aký zvierací problém trápi mesto Trenčín. Ukážeme vám krásne gesto, ktorým v Martine spríjemnili sviatky tým, čo to najviac potrebujú, a dnes vám poprajú aj žilinskí športovci, a to nie len v slovenčine. Predvianočné obdobie typické plnými obchodmi nakupujúcich je ideálnym časom pre zlodejov. Stačí chvíľka nepozornosti a ste ľahší o peňaženku, mobil či v horšom prípade aj o celú kabelku. Polícia sa v predvianočnom čase stretáva so skutočne bizarnými prípadmi. Tlačenica, krik a veľké množstvo väčších aj menších cenností. Predvianočné obdobie dáva vreckárom veľkú príležitosť. Pri počúvaní vianočných koliet a popíjaní punču môžete zistiť, že vám zrazu chýba peňaženka. Predvianočné obdobie je typické ruchom v uliciach a nákupných centrách. Viac policajtov preto dohliada na bezpečnosť najmä v okolí nákupných centier, na bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky, a to aj riadením a usmerňovaním premávky na križovatkách a cestách. Fantázii zlodejov sa v poslednom období medze nekladú. Presvedčila sa o tom aj Mária, keď svoje auto riadne uzamkla a išla si vybrať peniaze z bankomatu. Pritom však spravila jednu zásadnú chybu. Kabelku s osobnými vecami nechala na sedačke auta. Príde do auta a zrazu v aute nič nebolo. Aj peňaženku, aj telefón mi ukradli. Podľa polície si zlodeji svoju obeť vytipovali a pozorne odsledovali každý jej krok. Potom už len počkali na vhodnú príležitosť a pri uzamykaní auta použili rušičku. Vďaka spolupráci polície a dobrých ľudí, ktorí poskytli kamerové záznamy, dnes už vedia, kto sú páchatelia. Potom sme zistili teda aj značku auta, zistili aj tváre ľudí. V tomto prípade zlodeji nielenže neunikli polície, ale si ani finančne neprilepšili. Tak mi ukradli doklady a v peňaženke som mala 70 centov, takže si asi moc nezarobili, no a ukradli mi telefón. Polícia radí, aby ste si nenechávali veci v aute a nezabúdali tašky voľne položené na pultoch a nákupných košíkoch. Peňaženka nepatrí do zadného vrecka nohavíc. A aj keď máte peňaženku riadne uschovanú, vždy si ju skontrolujte, ak do vás niekto vrazí alebo ak sa na vás niekto tlačí v rade alebo v dave ľudí. Ak ste sa stali obeťou trestného činu, ohláste to ihneď na polícii osobne alebo na známom čísle 158. Polícia bude aj počas sviatkov vykonávať nepretržitý výkon služby. V prípade, že páchateľ ukradne vec pod 266 eur, dopustí sa priestupku. Pokiaľ však odcudzí predmet nad túto sumu, dopúšťa sa trestného činu krádeže. V tomto prípade si môže posedieť 2 až 15 rokov. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Len pár dní pred Vianocami otriasla obcou Turčianska Štiavnička veľká tragédia. V jednom z rodinných domov našli vo štvrtok popoludní mŕtvu 49-ročnú ženu. Polícia v súvislosti s tragédiou zadržala 41-ročného druha zosnulej. V dychu mu namerali viac ako 2,6 promila alkoholu. Ako neskôr počas dňa informovali muži zákona na svojej facebookovej stránke, súdna pitva ukázala, že žena zomrela bez cudzieho zavinenia. Vyšetrovanie, čo sa v dome v Turčianskej Štiavničke odohralo, aj naďalej pokračuje. Vianočný čas sa spája s darčekmi či hodovaním na dobrom jedle a pití, no pre mnoho rodín na Slovensku je to luxus, ktorý si jednoducho dovoliť nemôžu. Aby boli sviatočné chvíle aspoň o niečo krajšie aj v takýchto domácnostiach, v Martine sa stalo už tradíciou, že mesto v spolupráci s klubom Rotary rozdáva chudobnejším rodinám dary, ktoré im Vianoce aspoň trochu vylepšia. Zamestnanci Martinského mestského úradu takto každý rok vyberú 20 rodín, o ktorých vedia, že materiálnu pomoc na Vianoce naozaj potrebujú. Tie rodiny, ktoré sú viac početné, alebo kde osirela rodina s jedným dieťaťom proste, alebo so zdravotným znevýhodnením, a snažíme sa takýmto spôsobom nejako spríjemniť tie sviatky. K mne je smutno, že nedokážeme pomôcť všetkým ľuďom na svete, čo sa samozrejme nedá, lebo prostriedky sú, aj naše prostriedky sú obmedzené. Ale videl som hlavne v tých detských očkách radosť, takže to človeka poteší. Hodnota jedného balíčka bola zhruba 100 eur. Deti si v ňom našli knižku, hry či deku a rodičia potraviny. Nie však múku či cestoviny, ale také, z ktorých sa dajú napiec vianočné koláče. Okrem toho aj rôzne drobnosti, napríklad v podobe orieškov. A samozrejme, nechýbala ani taška plná ovocia, ktoré k Vianociam patrí. Mi to pomáha, keď
môj ex-manžel mi neplatí na deti, tak som rada, že niečo takéto vymyslím. Budeme v kruhu rodiny, tak budeme šťastní. Detská využijú asi tie hry, určite. Som šťastný, že som ma dostal. Je to trošku, že to pomôže a veľmi pekne za to ďakujeme. Aspoň majú trošku radosť z toho. Pre nich to je niečo viac. Že to naozaj vážia, že sa potešia aj z tej knižky, ktorú už dnes deti možno neberú, alebo aj z tej spoločenskej hry, ktorá im umožní vlastne straviť spoločné chvíle pri vianočnom stole a takto spájať tú rodinu. Na meste sa snažia každý rok nájsť nové rodiny, no veľmi často sa stane, že nie všetci sa k darčekom nakoniec aj dostanú. Tí možno, ktorí by si aj tú pomoc zaslúžili, tak tí neprídu už z dôvodov, že najmä tomu, že im to nie je príjemné alebo ťažké je požiadať o pomoc. A okrem materiálnych vecí prezident klubu Rotary za všetkých želá k Vianociam rodinám toto. Aby sa tá ich situácia zúfala, v mnohých prípadoch zúfala, zlepšila, či už zdravotná, alebo finančná, aby začali žiť taký normálny život. To asi si želajú všetci najviac. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Bývalú trenčianskú reštauráciu Bačova koliba znovu zachraňovali hasiči. V útorok večer tu došlo k požiaru časti budovy. Nešlo pritom o prvý požiar, ktorý zažila dnes už nefungujúca prevádzka. Plamene napokon skrotilo 8 privolaných hasičov. Príčina vzniku požiaru Bačovej koliby na Mládežníckej ulici v Trenčíne je aj naďalej v štádiu vyšetrovania. Problém s holubami trápi svetové metropoly, ale aj menšie mestá. O malých oparencoch kolujú viaceré mýty. Holuby vraj boli napríklad vinné za to, že ničia kultúrne pamiatky. Aj keď ich tohto obvinenia zbavili, problémy s nimi nekončia. Holub pochádza zo skalnatého prostredia. Mestské časti mu nahrádzajú prirodzený domov a pri krmovaní mu ľudia vytvárajú podmienky ako v hoteli. Totižto pôvodne to je vlastne druh holub skalný, ktorého človek nejakým spôsobom udomácnil. Žil na skalách a práve toto mu je tak v tých sídliskách podobné, hej, tie domy. Takmer 1500 holubov v Trenčine nesmú strieľať ani otráviť. Odchyt mesto kvôli nízkej účinnosti neplánuje. Apeluje však na občanov. Našom všeobecne záväznom nariadení dokonca zakazujeme pohadzovať po verejnom priestranstve odpadky a rôzne zvyšky jedál, ale na druhej strane zase nemôžeme zakázať nikomu krmiť zvieratá. V zimnom období uprednostňujú holuby prístrešky pod strechou, parapety alebo okolia vývarovní. V Trenčine sa združujú hlavne pod cestným mostom. Kde si nájdu také nejaké tie štrbiny, v ktorých môžu prespávať, prípadne prespávajú natlačené jeden vedľa druhého, sa navzájom zohrievajú, takže dokážu prežiť a naozaj tie mrazivé noci. Za rok vyprodukuje jeden holub 12 kg trusu. Neležením operence špinia fasády a parapety na domoch sú zdrojom alergénov, ktoré spôsobujú dýchacie a tráviace ťažkosti. Krmením však nedôjde k nákaze. Nejpodstatnějším zdrojem infekce od holubu není to, že lidé krmí okolo kašny holuby na náměstí, ale zejména to, když se dostanou do kontaktu s tím trusem, což je u těch uklízení balkónu, případně těch půd při vdechnutí kontaminovaného prachu z jejich trusu. Podľa ornitológa sú holuby na ústupe. Paneláky sa zateplujú a povál, v ktorých môžu hniezdiť, ubúda. Pre televíziu Raj, Lucia Naďová. Keďže sa blížia vianočné sviatky, tak si budú musieť oddychnúť aj predavačky. Podľa zákona si v najbližších dňoch nenakúpite na štedrý deň popoludní, potom na prvý ani druhý sviatok vianočný. Obchody budú zatvorené aj na Nový rok a večer na Silvestra. Výnimku zo zákona majú benzínky, lekárne, obchody na letiskách či predajne cestovných lístkov a suvenírov. Ak ste si teda nechali nakupovanie na poslednú chvíľu, prajeme vám ešte pevné nervy. K Vianociam nepochybne patria aj štefanské veselice. Na Kysuciach tomu nebolo inak. Bujará zábava často končila až nad ránom. A hoci mali ľudia skromné Vianoce, veselice na Štefana pripomínali fašiangy. Po sviatku Božieho narodenia, ktorý Kysučania oslavili v tichosti, vypukla veľká zábava na Štefana. Skoro ráno prichádzali mladí chlapci, ktorých volali hýcovia, v maskách za dievčatami. Boli v maskách. Okolo pasu mali veľké opásky, na tých mali povesené zvonce. Keď išli, boli veľkým postrachom pre nás deti, pretože na rukách mali zježatú kožu. Pichali tie mladé dievčatá s tými pichliačmi.
a vystrajali po dome. A keď chceli dostať od gazdiny vypiť, museli si dať dole masku. A tak rodičia mladých dievčat zistili, ktorý chlapec je do ich céry zaľúbený. Hýcovia oznámili, kde bude večerná tancovačka a išli o dom ďalej. A tam sa tie zábavy odbavovali. No to sme chodili pozerať, niekedy nás tam ani nepustili, ako sa oni zabávajú, tak sme cez okienko sa pozerali, ako je tam veselie preveliké. A ak nie v krčmách, tak bolo veselo aj v niektorom z väčších domov. Boli to veselé piesne, veselé tance, ľudové tance, či veselé skokané, alebo metlové tance, alebo tance polkové. Podľa pani Záhradníkovej ľuďom v minulosti napriek chudobe nič nechýbalo a boli veľmi pracovití. Po práci sa vedeli všetci pekne spolu patrične zabaviť. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Víťazí na prestížnych zahraničných podujatiach a doma za to dostáva rôzne pocty. Včera sa cyklistický fenomén Peter Sagan už po 7-krát v kariére radoval z ocenenia Zlatý pedál. Ten získavajú najlepší slovenskí cyklisti. Peter Sagan tak znovu ukončil úspešný rok jasnou výhrou v kategórii cestná cyklistika. Tento rok završil zlatý hetrik v počte titulov majstra sveta v cejšie, lebo... No a aby toho nebolo málo, Peter Sagan je spúšťačom revolúcie v cyklistike. Na troch najväčších cyklistických pretekoch Grand Tour, Tour de France, Giro d'Italia a Vuelta, na štyroch z piatich monumentálnych klasík a aj na majstrovstvách sveta budú v roku 2018 posudzovať sporné momenty videorozhodcovia. Pomôcť by k tomu mal aj väčší počet kamier v cieľovej rovinke. Jedným z incidentov, ktorý mal tieto novinky spustiť, je kolízia Petra Sagana s Markom Cavendishom počas tohtoročnej Tour de France. Sagan bol za ňu vyradený. Napokon však športový arbitrážny súd uznal, že išlo o chybné rozhodnutie rozhodcov. No a pred Vianocami pre vás máme aj špeciálne športové prianie. Ako budú tráviť Vianoce najlepší športovci zo Žilinského regiónu? Budú pred tradičnými maškrtami musieť zatvárať oči alebo si aj doprajú? A čo zaželajú našim divákom? Pozrite si reportáž. Klasicky slovenský je, takže budem s rodinou a nielen s najbližšou rodinou, ale aj s rodičmi, so svokrovcami, takže klasicky slovenský, ryba, aj keď už lososová, ale ryba, šaláda, oddych v kruhu rodiny. Don't know, honestly. I really don't know. Naozaj neviem. Možno pôjdem do posilňovne, alebo budem oddychovať na hoteli, pretože nás čaká ťažký duel len 2 dni po sviatkoch, takže sa na to budem pripravovať. Rest in the hotel and just get prepared for the game at that time. Hrať hokej. Naše sviatky sú teda najmä o tých zápasoch, keďže ten program je veľmi nabitý, ale tak bude tam priestor aj na tú rodinu a na to najdôležitejšie, čo je počas toho roka, stretnúť sa za tým jedným stolom a zbilancovať si trošku ten rok a tak trošku pookriať. Nie som vyslovene ten typ, že cez tie Vianoce prasím. To znamená, že papám alebo žerem alebo konzumujem čokoľvek, takže ten režim za tie roky mám vybudovaný taký, že mi to nerobí problém. Keď si jeden deň niečo dám navyše, tak ďalší deň si to možno uberem. Ja budem momentálne sviatkovať, že ma čaká ešte tak 10 započiet plus skúšiek, takže ja to musím všetko dobehnúť, keďže som všetko tým majstrovstvom sveta obetovala. Divakom televízie Raj prajem šťastné a veselé Vianoce a pekné prežitie sviatkov v kruhu rodiny. Oblačno až zamračené, na mnohých miestach so zrážkami, buď dažďovými, alebo snehovými. Biele Vianoce sa však podľa meteorológov zrejme konať nebudú. Čakajú nás totiž plusové teploty. Zajtra okolo 3 a na štedrý deň až okolo 5 stupňov Celzia. Zlodejov sme v dnešných správach mali a jedného statočného vám predstavíme aj v našej filmovej pokladnici. Počas sviatkov pre vás navyše máme niekoľko zaujímavých filmov, stačí sa len vybrať. Želáme vám pokojné a radostné vianočné sviatky, ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás opäť v januári pri ďalších správach z Raja.